Čauky, milí diváci, moje meno je Spider, vy ma už poznáte, dneska som tu u druhého videjka Dead Trigger 2 a vôbec tu neviem hrať. Včera ma skoro zabil ten mutant veľký, ktorému som povedal, že som ho nazval, že debil, lebo ma netrafil, to je uchylák pedofilský. Môžeme začať, milí diváci, a moje meno je Edko, detko, tuto na spodku to vidíte. Dneska im budeme nadávať do homošov a tak ďalej. Net gold you can be boy it or get. Ešte nestiel dočítať, lebo som dobil. Loading please white. Neviem, čo znamená. Načítava sa váš homožský svet. Vidíte menší, troška to strihnem. Dobre, som tu. Pozrieme tu nejaký word, tak na to dáme. Dobre. Mapka. Deficitný. Obťažné. Easy, normal, hard, ja mám normal. No každý. No diváci, je 9 hodín 15 minút ráno. Už som od rána aj niečo hore. Od rána nejak tak. Is your count antics in the hymn mixed? Tam sú homoši, aj sa to znásilňujú. Homoši, teraz pokapete, homoši, pokapete. Inak, viaci toto videjko je oficiálne pre Brandiska, tak to počte. Oficiálne video z Brandiskos, že to ako spoločné videjko sa dá povedať, lenže na mojom kanáli. Ako keby som ležal v kanále. Takže dobre, hráme. Ideme znásilňovať. Okay. Do prdele. Kundo, nepribližuj sa kundo, nechci mi to rakovinu. Potom je sa ja vyzrobiť dobré. Cípne, to je házlové. Dá cícinu. Cícinu? Četka. Tam odletila hečetka. Ne, Maxka dere na tyčírať. Asi sa týka, teraz ne. Čo by som myslel, keby som sa dala vykýtať? To sa jej nedá. Teraz minus si dáme triky. Nechci niekoho zabiť. Cípni kundo! Ja zvedem černý. Nepribližuj sa tomu tu šlepka. Do pipi nejde. Si para Fero, čo je vidieť. Sumila, ne? To sumila, čau. Keď idem za tebou, mám bežať, neviem. Ja nemám bežať. Jak sa beží do ryti? Nezabijajte, ja chcem zasuniť. Pivo. Téma pivo, jak si vám. Dorite si poškodil som vlastný život. Feel free to stock up on ammo. Ja si to zabavím. Kde je ja? Let's move, thanks. A čo tu má byť? To nemám bať? To je homoš. I need help. To je zbylíka,
Dáte mi takú braničku, nechaj to na odborníka. Typka. Když do barana myslím nestredne. Kapala do rana. Môžete ešte zabíja nejako tu. Ja sa tu mám dívať na prdel. To je čierny. Keď sa ma nezabíja, tak skapeš. No. Meď penieži. White Nema coming in. penieži. Cover me. Cover me. Môže to? Dobře vystrelil. Mám malo života, ak skapem, ja sa skapem. No. Kapať nechcem. Čakaj, ty nekrofil. Čo chceš? Čo, penieži máme? No, máme, čo? Nedám. To sa mi začuť, ako to bude. Takže, diváci, planifika je vyriešená, ešte ma čaká jedna. Natáčam cez Mobizem, ak sa môžete na Mokošinu. Je to PCM. Loading this word. A dám to na Word. Čo si dneska vytvoríme. Som dal 2. OK. Teda. Čo sa to myslí? Či? To je hard. Myslím, som odložil, dal som hard. Už mám v gatiach. Už to vyšlo za zatačky. Už je to v gatiach. Mami! Čiže mi dať si menší strich, tým sa to načíta, alebo to nebudem strihať. Snajpri, ideme. A ja to chcem vystreliť. Oh my god, je to husté. Intruder detected. Intruder detected. Hello! Ja trvila Intruder detected. I'll take that. Nebavila ťa to, ja viem, že nie. Intruder detected. Hej, čo? Kto ti ťa strelil 300? Kde bežíš? To čo robíš? Čo chodíš? Detected. Mačiska. Mačiska. Pivko. Rozkapala. Dojdi, zasa. Nikolo. Intruder detected. Počet. Aha. Intruder detected. Buffo. Prečo môžu to povedať? Počet. Intruder Ahoj. detected. Nerýchlo sa do ruky. Skladujeme sekundu. Jednou ráno, dva zase som král. A znova. Dve točky. Milí diváci, menší strich. Už je tu, texta videjka, pomaličky koniec, alebo dáme si ešte jednu misiu. Natočím asi ďalší diel. Takže milí diváci, ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like a u prostitútov dajte dislike. Čau.